Matej, čo si myslíš o tomto? To je hnusná fialová televízia. A čo hovoríš na tú televíziu? Je úplne hrozná. A na toho zákazníka? Myslíš, že je normálny? Myslím, že si vyberá televízor. Prečo pri tom robí takéto divné pohyby? Neviem. Zaujímavé. Vypakaný. Jo, poznáš? Poznám niečo o ňom. Nie iba. V buse som s ním išiel dvakrát, on chodí šestkou často. Alebo teda dvakrát som ho šestky videl. A on aj som prvý raz, keď som ho videl, tak som bol taký počudovaný, že čo robí. Najprv som si myslel, že je na drogách. Že vyzeral, ako by bol vyjetý alebo čo. A čo si zistil nakoniec? Nakoniec som zistil kokot, lebo proste čo som doktor. Tak to bola pointa tohto videa. Nie, ale normálne počujem, lebo on má asi niečo s nervami, lebo skúsil, že takto, vieš, non-stop úplne vyjetý, ako keby bol.